Kamo, a ty vlastne čo robíš za šport? No, na motorke jazdím, motocross. Neviem, či to poznáš. Sem tam to nejaký Tomala propaguje na sociálnych sieťach, možno ti vybehlo nejaké video. Čo? Motocross? To čo je za šport? Čak tam len sedíš na motorke a pridávaš plyn. Hej? Tak poďme sa na to pozrieť trochu zblízka. Sedím? Nie. Väčšinu kola vlastne stojím. Nohy pritlačené k motorke, kolena pracujú, telo v neustálom pohybe. Lakte vysoko, prsty stále na páčkach, brzda, spojka, plyn, zase brzda. Každý meter vyžaduje kontrolu. Telo ide dopredu pri zrýchlení, dozadu pri brzdení. Radenie musí byť presné. Hore, dole, stále podľa terénu a otáčok. Cítiš, ako motorka pracuje pod tebou, každú nerovnosť, každý kameň. A do toho musíš neustále rozmýšľať o stopách, o trati, o tom, kde to minulé kolo nebolo ideálne a kde to môžeš zmeniť. A teraz si predstav, že to trvá nie 10 sekúnd, ale 30 minút. V tepovej frekvencii 180 až 190, čisté anaerobné pásmo. Každý náraz musíš ustať, každú sekundu byť pripravený reagovať. To sa vo fitku ani v garáži nenaučíš. Motocross nie je o tom, že len pridávaš plyn. Je to o rovnováhe, kondícii, presnosti a sile. O tom, že sa učíš cítiť každý pohyb, každý grip, každý nádych. Pretože keď ju necítiš, neovládaš ju. Tak čo, je to tak alebo nie je? Napíš do komentára. A mimochodom, toto je ešte z tých jednoduchších tratí. Sucho, tvrdý podklad, žiadny extrém. Počkajte, kým uvidíte video z piesku v Borskom Mikuláši, tam to začína byť naozaj peklo. Ak sa ti video páčilo, hoď like, ulož, zdieľaj a sleduj ma pre ďalšie videá. Čau.